Čaute, ja som Biglek a dneska vás vítam pri tejto 5. epizóde, kde vám predstavím môjho Heavyho. We're my good team. Ale predtým Dance. Oh, that slaps me on. Alert! The final control point is being contested. Ne, control point je na... Dobre som si to dal pekne. Nič také. Ty vole. To neplatí. OK, takže ďakujem, že ste spolu túto epizódu. Ak sa videjko páčilo, nezabudnite zanechať like. Ale tak budem ďal super a všetci vždycky vyhrajeme, jo? Odber, koment a čaute.